Čaute, ja vás vítam mojho ďalšieho videa a možno sa bude rozprávať, čo ja mám so hlasom, že je taký iný. To som prechladol a prosím vás, nevšimajte si to. Takže vítajte u ďalšieho partu z Akinátora. Som si pre vás pripravil Borata, takže nechcem toľko prekrikovať a poďme na to. Takže nie je dievča. Takže či ozaj existuje Borat? Borat nie človek, existuje, ale to meno nie, takže dáme no. Nie je z videohry. Nie je z Ameriky. Nie je Japonec. Vlastne nerobil v japonskom videu. Hejro. Nie je modrý. Tak to neviem, čo to znamená, ale to je taká hra, ale dáme no. Pretože je to taká hra. Či je ozajstný, áno. Je reálny. Nothing. Takže teraz nám to píše, že neexistuje. Takže asi v Akinátore neexistuje. Takže čo asi urobíme? Ja ozaj neviem čo. Vlastne ja už skončím toto video. Ak sa vám páčilo, dajte palec hore. Keď nie, palec dole. Dajte odber, koment, čo by som mal v ďalšom Akinátore natáčať. A poprajte mi, nech sa uzdravím. Majte sa dobre a čus, muchachos.